A vítajte späť v našej garáži, kde sa nachádzame, ako vždy v našej garáži. Už nikde ani nechodíme, sme tu jak upíri schovaní pred svetom. A za mnou sa nachádza RS4, krásna, B8,5, rok 2014. A je to RS4, kde sa staval motor. Tí, čo sa tešíte na to, že je to ten motor, ktorý sme skladali my, tak to není on. Tá je vola, kde v Londýne chodí, chlapu predal. No a proste to auto chodí zatiaľ. Čo sa týka tohto auta, je to vlastne úplne iné auto, ktoré bolo v nejakej inej garáži, vola, kde neviem, kde skladali motor. A ten človek, ktorý si dal ten motor u nich poskladať, tam bola nejaká nezhoda, že ako by sa to malo robiť, tak tá firma, ktorá to robila, mala záruku a ten motor išiel 5 minút. Majiteľ, čo to teraz kúpil, tak dal za to okolo 10 000 libier a má vlastne poskladaný motor, ktorý je zadretý. Takže našou úlohou bude dneska to, čo vieme robiť, pretože to vieme robiť, a to je rozobrať. A budeme investigovať, čo sa stalo, takže asi zistíme, že to je zadreté, tak ako vždy, ale hlavne musíme tomu človeku povedať, že ako to vieme vyriešiť, nech je z toho znova nejaký motor a nech to auto chodí. A vôbec neviem, čo od toho mám a nemám očakávať. Samozrejme, majiteľ je oboznámený s tým, že to auto prišlo ako non-runner, čiže nejde. A vôbec neviem, že keď sa nám to aj podarí poskladať a naštartovať, či tam ešte budú nejaké chyby, čo sa týka nejakých vstrekov, senzorov alebo iných vecí. Takže, no, ideme to rozobrať, idem z toho vybrať motor von, takže užívajte timelapse a potom sa vám nejako prihovorím zase, keď to bude vonku. Takže ideme na to. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants to do S class. I'm like, boo, you must ask. They pour way too much in your glass. Just move your hips like a whole up class. Hit the gab, I talk that gap. Strut like up and I walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Hit that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Told them on flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop in hit. Said on the man, post stop, no miss. Over your head, next time, don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this. Yeah, I'm steady focused on money now. I'm trying to count to 100 down. That's daily. Grady pay me. M's and M's, no Slim Shady. Bank account going so crazy. Still live it up when I'm over 80. Flying, I'm hotter than Hades. Middle fingers up to the ones when I hate me. My shit, every song bang when they drop in hit. Said on the man, post stop, no miss. Over your head, next time, don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this. Yeah, I'm steady focused on money now. I'm trying to count to 100 down. That's daily. Grady pay me. M's and M's, no Slim Shady. Commas in the bank, that's all I need. Business first and chill after. Set to cruise, but not the actor. Work hard, let the money stack up while y'all broke like a stress fracture. No dobre, tak toto máme nedelienku. Je nejakých 10 večer, lebo vtedy sa najlepšie robí, nikto mi nevolá, nikto ma neotravuje, nikto tu nechodí ding-dondovať. A no, zase klasicky zmiešané pocity z roboty, ktorá sem prišla z inej garáže, pretože ja mám aj faktúru, si potom môžeme prejsť. Ten motor mal byť komplet spravený a ja ti nevím, Bohumil, ale ventily takto by nemali podľa mňa vypadať, keď sú komplet spravené. No, že sú takéto masnučké a že vraj ten motor išiel iba 10 minút. A silno pochybujem, že by sa tie ventily za 10 minút nejakým spôsobom takto nakarbonizovali, takže neviem. Druhá vec je, s týmto nebolo určite nič robené. Aj tam tá hlava, vidíte, že to nikdy nebola demontovaná. Vec, čo si ja myslím, že bolo robené, tak určite je vymenenie toto tesnenie. Tu, to je moc mekučké. To je akože 100%, že s tým bolo manipulované. Ďalšia vec, čo určite bolo menené, tak boli robené rozvody s nastavovačmi. Jedna aj druhá strana. Nastavovače museli stáť fúri kešu. Ale čo ma trošku znepokojuje je, že ten motor je určite zadretý, pretože som sa snažil potočiť tu na sklukou a diali sa tu nejaké pofiderné značky zas. Vidíte, že tu nejaká fixka je. A toto není dobre v časovaní. Toto má byť tu, lenže keďže to zadreté, tak to akože neurobíme. Ale teoreticky by to časovanie podľa tohto malo sedieť, že keď sa toto otočí sem,
takto tie vačky by sa mali dať na miesto. Lenže, keď aj vačky budú na mieste, tak účky nastavovače nebudú na mieste. Tento by možno na tento výrez sa trafil sem, do tohto výrezu. Neviem, či vidíte, že tu je taký výrezík v hlave. Ale tento nastavovač má výrez až tu. A mal by byť tu. Takže neviem, čo sa tam porobilo, prečo to tak je, ale to je teraz akože asi irelevantné. Čo sa týka časovania na tejto strane, tak je to rozhádzané, pretože výrez je tu, druhý je tu, ten je tu, ten je tam a je to také divné, pretože tento výrez by mal byť medzi tu na týmto, neviem, či to je vidno na kamere, tu je taký pipík, takže v tomto a tento by mal byť až tu, takže toto keď sa pootočí trošku týmto smerom, že do časovania, tak tento určite nesedí a tento tiež nesedí. Takže z tohto uhlu pohľadu to není dobre spravené. Druhá vec je, že tí ľudia, čo ten motor skladali, tak to zase bolo urobené tak, jak to bolo urobené. A my sme tu vykrútili lambda senzory s katíkov. A toto je vlastne Bang 1. Tu nám môžete vidieť, že je katalizátor. Aj keď je už taký chrumkavý, tam sa rozpadá. A z tejto prednej strany, keď takto chlapca nakukučkujeme, tak môžete vidieť vo vnútri, že jaký je už chlapec nasypaný. Takže to je ešte také, že to by som pregl gól, ale čo je najväčší problém je, že tento chlapec nešťastný, ten už je vysypaný, zablokovaný, takže určite na Bang 2, čo sú válce 5 až 8, tak to je zablokované. To znamená, že Mirko, keď tu na toto zapíli, tak ten katík sa rozpadal a bude opretý v tejto časti na konci. Takže to je zablokované. Takže keď to je naštartovalo, tak vlastne z tejto strany nešli von výfukové plyny, to je zablokované a chlapci by ten motor mohli postavať aj 5 krát po sebe a proste by to nešlo, lebo sú bloknuté katíky. Takže momentálna situácia je taká, že ja neviem, či ten človek si to bude chcieť dať spraviť. Uvidíme, musíme to celé rozobrať. Vôbec neviem, aký je tam damage. Zatiaľ, čo ja vidím, si osobne myslím, že kto to robil, tak urobil komplet reťazový rozvod a nutné veci a zo spodu to jedno ložisko, ktoré sa asi pravdepodobne zadrelo aj ten prvýkrát. Takto chlapci prebehli šmirglom, dali tam nové ložisko a to znova zadrelo. Nečakané. Ale no, také malé prekvapenie zase tu na šalala. Treba silen blok motora a kopec vecí bude treba riešiť. Takže ono sa to vždycky takto tak nenápadne predráži. Ten druhý je taký, že keď ho vyberieme, uvidíme. Nehovorím o ramenách, že by bolo treba ich povymieňať, pretože tie gumky sú KO. Tie spodné sú nie o moc lepšie. Toto je určite KO. To je chlapec dopukaný. Takže, aby z toho znova bolo auto, že to ide donútra do tohto, tak do toho zase bude treba nasypať dosť veľa peňazí. Môj názor na to je taký, že keď to budeme robiť, tak neviem ešte koľko tam bude bordelu. Ale ten filter, ktorý som vybral von, je určite nový. Lenže má chalan metalízu. Tieto všetko, čo tu vidíte, tak to je metalíza volej. A metalíza volej, viete, čo znamená. Veľa peňazí, veľmi veľa peňazí. Strašná halúz je, že ten olej smrdí ako prevodovkový a je taký divný. Idem vám ho ukázať. Som si ho tu na chlapca odložil. Toto je olej z toho auta a je taký divný, no veľmi divný je. Taký strašne riedky ten olej, že mne sa ani nezdá, že je to motorový olej. Takže neviem, no. Každopádne ideme pokračovať v rozoberaní a dám update.
No a máme deň potom, zasa znova. Auto ostalo v bedničkách, ešte pred 24 hodinami to bolo, no plne pojazdné by som to nenazval, vypadalo to ako auto. Teraz je z toho bedničkové Lego. Takže znova klasický postup, kde majiteľ predtým, ako to sem doniesol, bol informovaný o nejakých cenách z predchádzajúcich skúseností, ktoré sme nejakým spôsobom nadobudli. A naše skúsenosti sa znova budú musieť aplikovať do života, pretože sa stalo nevyhnutné a z plne poskladaného motora, ktoré podľa faktúry, čo mám na maili, vám to sem strihnem, urobilo o 1 km navyše podľa toho, čo je na prístrojovke, takže ten kilometr alebo tá míľa navyše sa volade nazbierala, ak sa to tlačilo na odťahovku a z odťahovky tu na podielni. Takže to auto prakticky muselo klaknúť na rampe po tej oprave, ktorú ste videli. Takže neviem, kto platil tú faktúru 12 000, ktoré tu vidíte asi vedľa na obraze. A vôbec neviem, že ako to bolo v konečnom dôsledku vyriešené, ale určite do toho volá, kto dal minimálne veľa času. Ten motor sa zdá byť až moc čistý na to, koľko to má mil, takže mám tam určité pochybnosti, že či to je z toho motor, je to odvlakali na motor, alebo je to tak vyčistené. To, čo bolo vyfaktúrované, takže timing chain kit, že teda rozvodová sada, neviem, že či tento napínák není súčasť rozvodovej sady a ten určite není vymenený, ani reťazka není vymenená. Ložiska na tej faktúre, ktoré tam chlap písal, tak tie sú vymenené, ale je veľmi divné, že tie ložiska nemajú žiadne označenie farebné, čo by mali mať, pretože podľa tej farby sa vlastne určuje hrúbka tej povrchovej úpravy, aby tie ložiská boli správne vložené v tom bloku, aby tá kluka sa točila tak, ako má, že sa nezaseká, nie je to natesno, alebo to není s nejakou veľkou vôľou a potom sa tam udejú zlé veci, že by tam bol nejaký pokles tlaku v danom mieste a sa to potom zadrie. Takže vôbec neviem identifikovať v danom prípade, že čo sa tu vlastne stalo. Vieme len to, že je zadretá kluka, ktorá pôjde do koša. A to ložisko hlavné je tam doslova nazvárané a proste sa pretočilo a strhlo tie zámky v bloku a to je proste koniec, čo je dosť škoda, pretože ten blok vypadá byť celkom taký dobrý, čo sa týka válcov. Nemá to nejaké poškodenie, škrabance a tak ďalej. Čo je veľmi divné, sme sa tu všetci zhodli a Davidko, keď ráno prišiel do roboty, ten hneď cítil nejaké divné oleje, takže určite to, čo bolo v tom motore, nebol motorový olej. Bol nejaký prevodovkový, z kosačky, ja neviem, z volačoho, ale určite to nie je motorový olej, pretože veľmi divne smrdí. A ten olej, normálne tie steny válcov sú normálne suché, nie je na nich žiadny olejový film, tak by mal byť, že proste, no, nie je to proste dobre. Takže toto, čo tu bolo za 12 000 urobené, ide vlastne do koša. Jediné, čo z toho vieme my použiť, je reťazová rozvodová sada, aj tie napináky s tými pléškami, ešte neviem, že čo ideme spraviť a čo neideme spraviť, to uvidíme. Vieme použiť hlavy, vysokotlaké pumpy, streky, všetky tie accessories ako napináky, trúbky a tak ďalej budú fajn. Avšak nastáva otázka, že čo ďalej. Ja som volal s pánkom, ten teda je zmierený s tým, že nebude to tá lacnejšia možnosť, alebo je to tá drahšia možnosť, pretože musíme zháňať druhý motor, pretože ten spodok nikto neurobí proste, nedá sa to spraviť, bohužiaľ. Takže našiel som chlapa, ktorého som našiel už dávnejšie, on rozoberá dosť veľa S a RS motorov a tak ďalej a rozhodli sme sa ísť radšej cestou, že kúpime motor, ktorý má problém, že spadol ventil do válcu a viem, že tam bude dobrá kluka a viem, že ten blok zo spodu pravdepodobne na taký 90% je dobrý. Takže motor by mal prísť zajtra pozajtra s tým, že ho musíme znova rozobrať. Dá sa tam urobiť jedna vložka, pretože ten motor, čo nám už príde, tak bol rozobratý, že máme potvrdené, že není zadretý spodok, ale že padol proste ventil do válcu a jeden válec je poškodený. Takže taký normálny problém u RS motorov s CFSA engine kódom a budeme to zase na novo stavať, takže auto je po bedničkách, ideme to rozstrediť, čo je dobre, z toho bloku spravíme stolik, o chvíľu ukážem prečo a budeme to asi dokumentovať hlavne pre pánka potom, že ako sme taký motor postavali. Ešte tu na také bližšie znázornenie, že čo sa tu vlastne stalo, tak toto sú ojnice, vidíte, aké krásne zakalená, sa sama zakalila.
A takto to tu je krásne vyšúchané. Toto je spodok tej ojnice jednej a spodok ojnice druhej. Takže akože hnoj. A hlavné ložiska, tieto že vraj išli iba pár minút. Sú také, že no podľa mňa sa to začalo zadierať. A keby sa to nezadrelo tu vpredu, čo už som sa snažil len tak jemne potom poťukať nejakým sekáčom a nejde, lebo je to zavarené na celej ploche. A tu vidíte to poškodenie. Tak by sa to zadrelo voľa kde inde o chvíľu, pretože neviem, čo tam človek daný porobil, ale nebolo dobre spravené. Dôvod, prečo sa zadreli tie ojničné ložiská, bol problém v tom, že vlastne mazanie z hlavného ložiska, ktoré ide na to ojničné, už nebolo, pretože vidíte, že kde je mazanie o 180 stupňov voľade otočené. Takže kluka ide do koša, z tej nebude nič dobré. Toto je ten napínák, ktorý som spomínal, že nebol vymenený. To by som tak vytkol, že teda volá do účtu a nevymení. Všetky tieto veci, čo tu sú, tá reťazová sada zbytok, vidíte, že asi to bolo nové. A tesnenia na sane boli všetky nové, ale tesnenia na streky už neboli vymenené. Tesnenia na spodok motora, na olejovú pumpu a tieto všetky veci sa zdali byť, že boli vymenené. Tesnenia na kryty boli určite vymenené. Piesne krúžky a veci to nebolo vyberané, takže to volá to fakt len zo spodu urobil kukuč a vymenil tam proste veci a neviem, že čo. A hlavy, tie ventily a pružiny vypadajú veľmi dobre, ale zistíme stav iba ak to rozoberieme a porovnáme dĺžku nových a starých pružín, že okoľko sú stlačené. No a blok motóra. Keď sa na to pozriete takto, že takto z diaľky, tak je to fajn, ale keď ideme bližšie a bližšie a bližšie, tak vidíte, že ten zámok tu preskočil a urobil rihu tu. No a blok tu je riha, jak zámky krásne povydieralo. Takže nebolo to, že až veľmi, ale stačí to na to, aby to už bolo nepoužiteľné. Ďalšia vec, čo ma trošku mrzí, je, že neviem, že čo sa stalo, ale tento spodok, hliník, tak neviem, či vidíte tie raznice na kamere. Tu je, že účko, tu je asi, že Gčko a tu je účko. Oni sú tam vyškriabané a oni by mali byť normálne od fabriky vyrazené, že aké by tam mali ísť tie ložiska, lebo podľa toho sa označuje hrúbka tých ložisk, že ktoré ide kam. A Volado sa s tým babral, takže aj keby toto nebol problém, tak by som mal akože dosť veľké pochybnosti niečo takéto povolakom skladať, lebo vôbec nevieme, že kde to bolo a čo to bolo a čo urobil, kto urobil. No a tu je samozrejme takáto krásna olejová vaňa. Masná, nádherná, no. Takže, no, zase veselica. Uvidíme, ako to celé dopadne. Plán je zatiaľ taký, že sa na to ide nahodiť asi nápravnica a kasňa ide von tak, jak je a zbytok tu musíme volať ubytovať u nás niekde, toto všetko. A budeme pokračovať. A že také rýchle video, zase len, že rozoberačka, pretože ako náhle príde ten ďalší motor, musíme rozobrať, zaniesť do machine shopu, neviem, ako dlho tam bude. Hlavy musíme zaniesť, všetko treba vybaviť, takže to zase môže byť kľudne pár týždňov, uvidíme. A medzi tým máme čo robiť, je tu toho strašne veľa. A uvidíme, čo bude ďalšie video. Takže tak. Ďakujeme, že nás sledujete. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne. Čaute.